Dobrý deň, v tomto videu si prejdeme kroky k získaniu rezidenčných víz. Do Emirátov, keď prídete a ste občanom Európskej únie, vydajú vám na počkanie turistické víza. Tieto turistické víza môžete používať po dobu 90 dní. Aké typy víz poznáme? Najčastejšie sa stretávame s vízami zamestnaneckými a investorskými. Ak máte spoločnosť alebo vlastníte nehnuteľnosť, tak sa vás týkajú investorské víza. Ak má vaša spoločnosť nejakých zamestnancov alebo chcete mať zamestnancov ako podnikateľ, tak budeme pre vašich zamestnancov vybavovať zamestnanecké víza. Čo sa týka samotného procesu víz, tak je úplne rovnaký, či už sa jedná o zamestnanecké alebo investorské víza. Celý proces vybavovania víz trvá 5 až 10 pracovných dní. Treba si uvedomiť, že počas celého tohto procesu musíte byť v Emirátoch prítomní a nemôžete opustiť krajinu. Počas tohto procesu sa pripravte na zdravotnú prehliadku, kde vám zoberú krv a spravia vám rentgen plúc. Po zdravotnej prehliadke nasleduje tzv. Biometria, kde vám zoskenujú tvár a zoberú vám otlačky prstov. Nemusíte sa vôbec obávať, počas celého tohto procesu vás samozrejme osobne sprevádzame. Potom, ako dokončíme zdravotnú prehliadku a biometriu, čakáme na to, kedy vám budú vydané víza a až následne po vydaní víz môžete opustiť krajinu. Spravidla do 3 dní potom, ako sú vám vydané víza, vám príde aj Emirates ID. V prípade, že sa už nenachádzate v Emirátoch, radi pre vás Emirates ID vyzdvihneme a potom vám ho následne doručíme. Doba, na ktorú sú vám víza vydávané, je väčšinou 2, 5 alebo 10 rokov v závislosti od toho, aký typ víz máte. Po skončení týchto období následuje opäť medical alebo zdravotná prehliadka. Pred uplynutím tejto doby je potrebné víza obnoviť. Víza sa obnovujú rovnako, ako bolo už spomínané, avšak nepotrebujete spraviť biometriu. Tá vám ostáva. V prípade, že potrebujete pomôcť s obnovou alebo vydaním víz, sme tu pre vás. Sme Incorportas, obráťte sa na nás.